Vitajte, krásnu nedeľu všetkým a máme tu energie na tento týždeň, takže ako vždy si otvoríme mužské energie, ženské energie a potom pospájame puntíky a uvidíme, čo z toho bude. OK, takže mužská energia, tu mám trojku pohárov, OK. Druhá karta, osmička mečov. A posledná karta, tu máme silu, no. Na to, aby nám mohlo byť lepšie, to, čo cítim momentálne, mám tu veľa energií, ktoré sú ešte stále otočené do minulosti. Dobre, ešte stále spomíname na to, ako nám bolo niekde dobre, s niekým dobre, ako sme sa s niekým cítili, aké to bolo. Dobre, to nám trošku zväzuje ruky. Na to, aby sme sa tým nejako preniesli, potrebujeme sílu. Dobre, potrebujeme naozaj, ja neviem, či potrebuje mužská energia nakopnúť, niečo si ešte potrebuje vyjasniť, alebo sama v sebe, alebo ešte s niekým, ale bráni nám tu niečo v tom, aby sme sa pohli ďalej, no. Peťka minci, síce naopak, ja karty naopak nečítam, ale tu akoby vám niekto prichádza na pomoc. Musíte byť ale vy tí prví, ktorí chcú výjsť z tejto energie. Ideme si otvoriť, čoho sa to týka. Dobre, takže mužská energia tu má nejaké príjemné spomienky, ako nám bolo spolu dobre, ako sme sa mali dobre, ako nám bolo príjemne. Ale je tu aj veľa, je tu niekto aj veľmi hrdý, by som povedala. Je tu niekto veľmi, veľmi hrdý. Opäť sila, takže karty sa mi opakujú. Vyberiem si 4. Páža palíc. Veľkňaz a milenci. Tento týždeň ja tu cítim naozaj, ak ste boli v energii, ktorá bola pomalá, ktorá sa nehýbala, ktorá jednoducho rozmýšľala a mala skôr na mysli tie najhoršie scenáre. Z tohto sa dostávame vďaka nejakej správe, dobre? Mohla by vám prísť nejaká správa, alebo vy nejakú správu sa odhodláte odoslať, dobre? Z tej druhej strany, ja nechcem povedať, že vidím nejakú príjemnú odozvu, alebo nejaké veľké nadšenie, ale cítim prívetivosť, dobre? Dobre, som ochotná si ťa vypočuť. Ak toto je mužská energia, ktorá potrebuje si niečo vyriešiť, niečo vysvetliť s tou ženskou energiou, začína to takým chladným kontaktom, dobre? Ale z toho chladného kontaktu sa mi to zohrieva, až tu mám napokon tú kartu milencov. Takže mohlo by tu byť napokon aj to splynutie. Je to niečo nečakané. Je to niečo, čo naozaj možno nečaká ani tá mužská, ani ženská energia. Takže príjemné prekvapenie. Ak potrebujete páni niekomu niečo komunikovať, tento týždeň je na to ideálny, takže smelo do toho. Ženská energia je tu síce v nejakej tej zábrane, ale vypočuje si vás. A nie, že si vás len vypočuje, ak budete naozaj mať tú energiu, zahráte dobre tie karty, tak tam je aj niečo viac. Lebo ide o skutočné city, o skutočnú lásku. Mohol by to byť ten pravý, mohla by to byť tá pravá. Nechcem, aby vyjadri svoje city. Nechcem, aby páni tu prišli o nejakú možnosť, o nejakú šancu len kvôli tomu, že sú príliš hrdí. Dobre? Možno sa tu na niekoho môžete spoľahnúť. Na niekoho tretieho, kto to stretnutie zorganizuje. Na nejakého spoločného známeho, kto vás vidí, že ste naozaj na dne a vám dobre poradí. Je tu nejaká tretia energia, ktorá sa mi sem mieša. Takže mužská energia asi bude potrebovať nejaké stretnutie, niečo si potrebuje vyjasniť. OK, ideme sa pozrieť na ženské energie, takže vítajte dámy. Ideme sa pozrieť, ako bude vám, takže nasledujúci týždeň. Ideme sa pozrieť na to, ako je na tom ženská energia, ako ste nastavené, čo budete riešiť. Páža palíc, to je presne tá zvedavosť, dobre? Vy akoby už očakávate, že tá komunikácia príde zo dňa na deň, tá správa príde zo dňa na deň, s niekým tu nekomunikujeme, niekto sa nevyjadruje vôbec, alebo nevyjadruje jasne, ale my sme už tam asi takto, dobre, slnko, presne. Vy viete, že je to na ceste, osmička palíc a veruje to tak. Môže to ísť kľudne aj z tej ženskej energie, dobre, ten začiatočný, alebo ten prvý kontakt. Veľkňažka.
A na spodku 5 mečov. Niekto voči vám má nejaké výčitky svedomia, dobre? Môže to byť aj vaša energia, dobre? Že máte výčitky svedomia. Niekto voči nejakej ratolesti, niekto voči... je tu taký kontest rodičia a deti, dobre? Lebo tu mám veľkňažku a tu mám páža palíc. To znamená, to môže byť naozaj niečo si vyčítate, čo sa týka alebo detí, alebo rodičov, dobre? Chcela by som viac, alebo chcela by som ti dať viac a nemôžem. Je tu nejaká zábrana, je tu potom aj nejaká obrana, dobre, pred niekým. Tie rodinné vzťahy nemusia byť momentálne najlepšie. Nehovorím, že je tam napätie, ale je to niečo, čo sa odohráva vo vás, dobre? Takže okrem toho, že tu máme nejakú nevyjasnenú komunikáciu s nejakou mužskou energiou, aj tie rodinné vzťahy, cítim tam niečo nedoriešené, niečo nevypovedané. Niečo tajné, niečo zatajené, dobre? Niečo tajíme, alebo pred vami niekto niečo tají. Veľmi silné znamenia sú znamenia ohnivé, takže lev, baran, strelec, veľmi silno cítim aj škorpióna, raka a ryby. Otvorte mi 10 mečov, dobre, ale toto vybuchne, dobre? Toto sa dotiahne do konca. Z 10 do 9 mečov, dobre. Takže ak tu sme takisto boli na dne z niečoho, čo už sa mohlo odohrať tento víkend alebo minulý týždeň, dobre, v tej rodine. Ak ste matky samoživiteľky, je tu nejaká ratolesť, ktorá možno vám niečo tajila, bol tam nejaký konflikt, to sa mi ide vylepšiť. Dobre, ešte teraz budeme musieť byť trošku v takej obranej pozícii, v takej skôr pozorovacej. Ženskej energii by som radila nerobiť nič. Dobre? Nerobiť nič, čo sa týka vzťahov v rodine, nerobiť nič, čo sa týka nejakého vysvetlenia, ktoré vám má niekto dať. To môže byť mužská energia, možno na to čakáte, dobre? Možno ste na to už pripravené, už je to vo vzduchu. Už sa dá ten vzduch v podstate krájať, je to husté, takže potrebujete to vysvetlenie. Ide sa mi tu rozhýbať nejaká komunikácia, ktorá dlhšie viazla, to môže byť partnerský vzťah alebo niečo, čo sa týka práce. Kto hľadá prácu, alebo kto už rozhodil tie siete. To, čo sa týka rodiny, nerobte nič a pozorujte. Takže je tu akoby niekto, kto vás chce o niečom presvedčiť. Dobre? O tom, že je nevinný, o tom, že on za to nemôže, on to nezapríčinil. Predtým, než si ho pustíte bližšie k telu, máte pozorovať a jednoducho nerobiť nič. Akoby neodpovedajte ani áno, ani nie. Snažte sa byť v takej trošku egoistickej energii, že myslíte na to skôr, aby vám bolo dobre, aby sa vyriešil nejaký váš problém, ktorý momentálne riešite. To môže byť niečo praktické. Dobre, aj keď vás tí druhí budú chcieť zahrnúť nejakými svojimi problémami, snažte sa na to nereagovať, dobre? Veľkňaz, veľkňaz a veľkňažka. Ešte jednu potrebujem. Kráľovna holí. Pretože tu v tejto situácii sme sa mali z tohto všetkého niečo naučiť, poučiť sa. Ak by sme znovu si pustili k telu človeka, ktorý ešte stále nie je pripravený, ešte stále nie je zodpovedný, ani sám za seba, nie je to ešte za nás, zase by sme skončili ako kedysi. To je veľmi špecifický odkaz pre niekoho, dobre? Lebo veľkňaz je naozaj karta učiteľa, karta nejakej lekcie. Ide sa vám tu zopakovať nejaká lekcia. Niekomu sme v minulosti príliš verili a sklamal nás. Teraz mu dávame nejakú druhú šancu, alebo minimálne ten človek prichádza, ale tie veci, ak si ho pustíme príliš rýchlo k telu, dopadnú takisto. Eso minci tu bez pochyby je. Dobre? Takže je tu nejaká nová príležitosť, niečo konkrétne, je tu niečo, čo sa bude diať, ale vidíte, 4 mečov. Oddychnite si, vyliečte si najskôr tie vaše problémy, doriešte si niečo, čo sa týka rodinných vzťahov, bývania, práce, dobre? A nech je tento človek až potom. Nemusí to byť pre vás priorita, dobre? Niekto prichádza za vami, niekto chce zopakovať, alebo vám sa ide opakovať nejaká životná lekcia tento týždeň. Aká je tu rada zhora pre vás, dámy, veľmi skoro. Musíte sa rozhodnúť naozaj s chladnou hlavou, čo naozaj chcete, lebo mohlo by to prísť už tento týždeň. Či chcete toto, napravovať niečo staré, alebo máte trpezlivosť a počkáte si na niečo nové. Takže dajte mi vedieť a krásny týždeň všetkým. Čau, čau.